vás z hotela Sunwing alebo Grand Waterford Makati, ktorý sa nachádza v oblasti Makati Bay ako súčasť hotelov Red Sea Hotels. Z týchto hotelov je tu 4-5 na začiatku Makati. Hotel sa nachádza približne 35-40 minút cesty z letiska. Záleží, akým transferom sa sem vyberiete. A je to trošku starší hotel, tak má už niečo za sebou, ale dá sa povedať, že dosť slušný naozaj, prekročil naše očakávania, pretože recenzie, ktoré sme čítali o hoteli, vyzerali dosť, alebo pôsobili dosť negatívne. Tak trošku som mal obavy pred cestou sem, ako to dopadne, ale dnes je posledný deň nášho pobytu a myslím si, že sme naozaj spokojní s pobytom, celkovo s hotelom. Je to obrovský areál, v ktorom sa nachádza dostatočné množstvo atrakcií pre deti. Teraz je november, takže tých detí tu nie je až toľko. Relatívny klídek, dá sa povedať. Čiže veľký areál s množstvom zelene, krásne palmy, naozaj pekné prostredie. Obrovské izby, máme Junior Suite, čo je v podstate naozaj veľká izba, ktorá je v štandardnej ponuke cestovných kancelárií. Nepriplácali sme si nič za špeciálne nejaké lepšie izby. S izbou sme spokojní, uvidíte detaily vlastne vo videu. Takže je posledný deň pobytu a mne sa podarilo spraviť teda dosť záznamu, ktorý spracujem, ako prídem, ako sa vrátime z Egypta, takže budete mať čo pozerať. Ešte snáď k nejakým veciam, ktoré sa týkajú stravovania, pretože na to bolo najviac negatívnych reakcií alebo komentov. Stravuje sa tu na hlavnej reštaurácii plus rôznych à la carte reštauráciách. A la carte reštaurácií je tu viac. Je tu zhruba 5 v rámci areálu, tie sú bezplatné a nie je obmedzené používanie. Takže môžete sa bukovať každý večer, akurát to musíte spraviť deň vopred. A takisto môžete ich navštíviť cez deň. To obedové menu sa trošku líši z večerným menu. A takisto sú à la carte reštaurácie vpredu, pred hotelom, mimo areálu. V tých reštauráciách ale musíte platiť za nápoje, ale takisto sa musíte za ne vlastne zaregistrovať do nich. Takže ako je tá možnosť, tie sme si nepozreli, my sme sa vlastne vracali opakovane do tých, ktoré sme si obľúbili v rámci areálu. Možno dôležitá informácia, pretože jedno z našich hlavných kritérií bolo, aby bol tu na slušný šnorchel. A musím teda povedať, že šnorchel tu je naozaj veľmi slušný na oblasť Makati, a nehovorím teda o Hurghade celkovo. Z tých hotelov, ktoré sú tu tak šnorchel je asi porovnateľný v rámci týchto 5 hotelov, alebo 4, ktoré sú v rámci Red Sea Hotels. Ale určite máme z týchto hotelov najlepšiu pláž. Krásna piesková pláž s postupným vstupom, trošku tvrdším koralovým podložím, ale voľný vstup, proste nepotrebujete žiadne nejaké, ak teda nie ste veľmi nejaké precitliví, nepotrebujete žiadne topánky do vody, krásne vojdete, môžete plávať, šnorchlovať. Koralový útes je veľmi slušný, to uvidíte, na to spravím zvlášť video a časť sa budem snažiť dať aj do tohto videa. Takže spracujem materiál a môžete sa tešiť. Ďakujem za vašu pozornosť. Tak úplne na úvod tu máme nejaké základné informácie ako mapku, otváracie hodiny, jednotlivé rozpis reštaurácií, tak ako aj základné pravidlá fungovania hotela. To sú tieto stránky v angličtine. Teraz si pozrieme lobby, vchádzame do hotela a prejdeme si postupne lobby. Možno má význam spomenúť dôležitú informáciu, že vlastne Wi-Fi v hoteli sa nachádza len v lobby, je teda dostupná len v lobby. Môžete si ju zakúpiť. Extra príplatok za použitie Wi-Fi na izbe, myslím 25 € na jeden mobil alebo 35 € na 2 mobily. My sme si kúpili SIM kartu od Delegáta, 20 GB, 10 € fungovala úplne fantasticky, takže neboli sme odkazaní na hotelovú Wi-Fi, akurát teda občas sme používali túto v lobby. Takže tu v lobby sa nachádza lobby bar. Pravidlá lobby baru sú, že všetky nápoje, okrem vody, sú hradené, takže vlastne nič nedostanete bezplatne. Tu sú nejaké základné ceny drinkov, ešte myslím káva. Áno, káva Nescafé je v cene, ináč cappuccino nie je nikde bezplatne v celom areáli hotela, v žiadnom bare. A cappuccino si musíte zaplatiť. Akurát s výnimkou raňajok na raňajky v tých mašinách, v tých strojoch vlastne dostanete relatívne slušné cappuccino. Takže je tu lobby, napravo boli stolíky, kde je delegát ETI, ktorého sme používali občas na nejaké informácie, plus sú tam stolíky, kde si
môžete urobiť registráciu na à la carte. K tomu sa ešte dostaneme. Pozrieme si izbu. Je to izba Junior Suite, základná izba obrovských rozmerov. Rozmery nás naozaj milo prekvapili. Takže po tejto stránke by sme si v podstate nič nesťažovali. Ako je to relatívne taký ten egyptský štýl. Čistota úplne uspokojujúca. Trošku problém sme mali s teplou vodou. Myslím, dvakrát raz nešla teplá voda v poobedňajších hodinách a raz v noci nešla žiadna voda a do nejakej 7 hodiny ráno, ale potom sa to vyriešilo, takže trošičku nejaké chybičky krásy sa predsa len našli. Sprcha je vo vani, sprcha je tu aj samostatná, takže môžete si vybrať, ktorú použijete. Samozrejme údržba, respektíve čistiaca čata nabehla každý deň. S tým nebol žiadny problém, že sme nechali nejaké to 1-2 eurá na stolíku. Prechádzame postupne do izby. Izba je naozaj dlhá, skladá sa z takých dvoch častí, je tá hlavná spálňa a potom je taký nejaký gaučík na poslednej. To sú srandičky, ktoré robia egyptskí špecialisti, poznáte to z egyptských hotelov. Je to taký šatník, dosť veľký, takže ako priestorovo naozaj bola izba veľkoryso riešená. Zástrčka pri každej posteli jedna. A tu je ten šatník s sejfom. Šatník je naozaj dosť veľký, takže je to lepšie ako nejaké skrine, kde musíte natlačiť tie veci, ktoré máte. Myslím si, že po tejto stránke to bolo naozaj veľmi slušné. Klasický sejf, to je proste v každom hoteli, poznáte to. Matrace boli pre nás úplne ideálna, akurátna tvrdosť, takže spokojnosť veľká. Čistota, ako som spomínal, bola úplne vyhovujúca. Ten nábytok bol mierne opotrebovaný, ale nebol to žiadny zásadný problém, ako nebolo to nič hrozné, ako som čítal v recenziách, takže milé prekvapenie. Toto je tá časť taká nejaká akoby obývacia, ventilátor. Bola tam aj klíma, ale tá bola strašne hlučná, našťastie sme ju nepoužívali, nedala sa veľmi regulovať sila toho ventilátora v klíme. Minibar, v minibare bola len voda k dispozícii. Keď sa dohodnete s tým pokojovým upratovačom, tak on vám vie za nejakú menšiu úplatu tam dať aj niečo zaujímavejšie. Zvláštnosťou bolo, že na izbe sa nenachádzalo žiadny kávovar, respektíve tá varná kanvica, to sa mi prvýkrát stalo v Egypte. My sme ju teda nikdy doteraz nepotrebovali, ale viem, že sú ľudia, ktorí ju potrebujú alebo pýtajú sa na ňu, tak to na izbách štandardne nebolo. Výhľad z balkóna na časť areálu. Celý v podstate areál bol v tvare podkovy a aspoň ako nám povedali, neboli izby s výhľadom na more, takže v podstate sme mali s výhľadom do areálu. Toto je večerný výhľad, večerný pohľad vlastne z balkóna na Kebab Island. To je à la carte reštaurácia, kde prebiehali nejaké zábavné programy, nejaký taký ten tanečník sa tam občas naskytol. Práce, toto nie je výhľad z našej izby, ale výhľad z chodby. A vraciame sa teda naspäť do lobby a vychádzame z lobby na hlavnú terasu. Proste je to obrovský areál. Tá terasa má neuveriteľnú dĺžku a je z nej krásny výhľad na všetky strany do celého areálu. Veľa zelene, veľa paliem, proste krásny areál. Myslím si, že hotel bol stávaný v roku 2008, neviem, kedy bol naozaj dokončený, takže už má čo to za sebou a chcelo by to nejakú rekonštrukciu istých častí, ale ako naozaj pôsobil veľmi príjemne. To je celkový dojem veľmi dobrý. Prechádzame sa zase po tej terase ďalej a pôjdeme sa pozrieť do jedného baru, vlastne to bar, ktorý sme využívali hlavne vo večerných hodinách. Vo všetkých baroch boli bežné nápoje zdarma, kapučíno, ako som spomínal, to sa teda nekonalo bezplatne, treba doplatiť, tu je nejaká oprava bazéna. Nápoje klasické, egyptské, ktoré poznáte, proste ako tie fejkové by som povedal, proste žiadny importovaný alkohol, ale myslím si, že mojito bolo naozaj dosť dobré. Gin tonic bol podpriemerný, ten som si dal snáď raz a ináč som si dával pivo alebo to mojito. Takže to bolo naozaj dosť pitné, tak po tejto stránke to bolo dosť v poriadku. Ideme ďalej po terase. Toto sú nejaké také
kanvice alebo nejaké také nádoby, kde sa pripravuje kukurica, niektoré poobedia v istom čase presne vymedzenom, zase to nájdete napísané v tých materiáloch. No a tu sú wafle a nejaké palacinky, ale takéto sladšie veci, ale tam som asi snad raz ochutnal tie wafle, ako štandard, nič mimoriadne, nenadchne, neurazí, ale rôzne druhy, neviem, tých medov a džemov, takže to si môžete pripraviť, kto má rád sladké, nájde si presne tu na to, čo potrebuje. Tá prechádzka na pláž bola, že to trvalo možno 3-4 minúty. Je to vlastne viac podlažný areál, čiže tá terasa je ako na vyvýšenom podlaží, takže musíte zísť na záver dolu schodmi a budete na pláži. My teraz si pozrieme trošku, pôjdeme okolo bazénov. Bazény majú rôznu hĺbku, je to tu napísané vždycky, snažím sa tak zaznamenať, zachytiť to, aby bolo vidieť, koľko vody je tam. Čo sa týka vyhrievania bazénov, tak na recepcii im povedali, že v zimnom období sú 2 až 3 bazény vyhrievané, ale nevedeli mi recepční povedať presne ktoré. Ja som to veľmi neriešil, pretože my do bazénov nechodíme vôbec, ale viem, že ľudia sa na to pýtajú, chceli by vedieť, takže je to asi trošku diskutabilné. Voda v bazéne, kde sa cvičilo, bola trošku studenšia v porovnaní s morom. Teplota mora bola 26 stupňov, dokonca aj 10-15 metrov pod morom bola teplota 26. Takže na začiatok novembra úplne fajn teplúčka vodička. Lehátka pri bazénoch sa z rán relatívne obsadzovali, ale my sme si chodili obsadiť teda lehátka na pláži. Zhruba asi o 3:14, 7, o 6:30, ak sme vstali, proste sme si chytili dobrého fleka a myslím si, že ten prvý rad, ak ste chceli v prvom rade byť, tak to ste museli prísť naozaj do tej 7 hodiny a komu nevadí 3., 2., 4. a tak ďalej rad na pláži, tak môže prísť aj neskôr, nejaké lehátko sa mu ujde. Ešte k tým plážam vlastne, pláž, ako som spomínal v úvode, je z týchto hotelov, ktoré sú tu The Red Sea Hotels, táto sieť v oblasti Makady, je úplne najlepšia, tie ostatné pláže sú také vyvýšené s obrubníkom, schodíky do vody a proste naša má krásny vstup. Uvidíte to o chvíľočku. Takže bazény, rôzne hĺbky, rôznej teploty a prechádzame zase, už sa blížime pomaličky k pláži, ešte stále tam nie sme. Tu je taká reštaurácia, ktorú sme si veľmi obľúbili, ani nie až tak veľmi kvôli ponuke, ktorú štandardne poskytovalo pre návštevníkov, ako kvôli krásnemu výhľadu z terasy, výhľadu na more. Tu ste mohli mať raňajky, ale musíte sa rezervovať na raňajky na konkrétnu hodinu. Raňajky si berete normálne bufetovým spôsobom, ale štýl nahlasovania je akoby à la carte. Takisto tu je večerná à la carte a v tej sme boli, myslím, 2-krát sme boli v tejto à la carte. Ale teda ráno krásny výhľad. To je asi jediná taká terasa raňajková, kde je pekný výhľad. Blížime sa, už sme skoro na pláži, zišli sme o jedno poschodie akoby dolu. Tu je program aktivít a tu je také nejaké, nazval by som to divadlo alebo spoločenská sála, kde prebiehajú rôzne zábavné akcie. Uvidíte to ešte v ďalšom videu. Teraz vychádzame von a o chvíľočku sme na pláži. Tu sú šipky smerovania, všetko je dobre značené, aby ste našli bary alebo reštaurácie, ktoré potrebujete. Tu doľava by sme sa dostali k reštaurácii mexickej à la carte a k nemecko-švajčiarskej à la carte. V mexickej sme boli viackrát, v tej nemeckej sme boli iba raz na obed. Takže trošku k tej pláži, tu je nejaký obchodík s rôznymi základnými vecami a suvenírmi, ale tých obchodov je tu na pozdĺž pláží oveľa viac, takže môžete sa doľava prejsť ďalej až ku Grand Makady. Pláž krásna, piesková, postupný vstup, toto je ráno, skoro ráno, keď sme si obsadili miesta a ja som sa išiel teda prejsť, alebo sme išli šnorchlovať. Jedinou závadou tej pláže boli to zvláštne riešené lehátka a tie matrace, pretože matrace sa zošmikovali z tých lehátok drevených. To sa mi stalo prvýkrát v Egypte, že by sa mi matrac šmíkal proste ako z lehátka. Tento drevo a tento materiál proste neišli spolu dokopy, ale keď ste si
toho Beach Boya ukecali, tak vám vedel to priviazať nejako, pripevniť, aby ste sa nezošmikovali pri sedení v nejakom pohodlnom. Pláži, teda, ako som spomínal, je postupný vstup do mora. Sú značené bojky a také trasy rôznymi bojkami. Treba si prísť na to, teda pochopiť ten systém, ako to funguje, aby ste sa to že nezablúdili, aby ste trafili na šnorchel, ktorý vlastne sa nachádza, ak je tá tmavšia voda, tak tam už je hĺbšia voda a tam je koralový útes. Takže treba sa zvyknúť si na tú orientáciu, nájsť si tú správnu cestu k vášmu reefu, k vášmu koralovému útesu a k tomu miestu, kde chcete šnorchovať. Toto je diving center, potapačské centrum. Využil som, bol som na 2 ponory v jeden deň, ráno a na obed. Tu je nejaká podvečerná aktivita, beach volejbal, zoznam aktivít je niekde napísaný, bude to tu, myslím, niekde to dávam do pozornosti. No a tu sme pri tobogánoch, tobogány na takých tých veľkých akoby pneumatika alebo poduška, ale k tým sa ešte, myslím, dostaneme. Takže tuto je šnorchel, ktorý som spomínal, myslím, že je veľmi slušný šnorchel, ako stojí to za to, toto je trošku také hĺbšej vode. Žiadne mimoriadne ryby som tam nevidel, ale priznám sa, že som nie veľmi šnorchloval, v podstate len kvôli tomuto filmovaniu a ešte párkrát som bol pozrieť z pláže na korál. Skôr som sa chodil potápať buď do Hurghady, alebo aj tu som robil teda ponory z pláže, z toho lokálneho potápackého centra, ktoré som pred chvíľou ukázal. Takže toľko asi k šnorchlu. Ten vlastne ide až k Makati, k Grand Makati z toho móla, môžete doplávať až sem. Teraz máme tu na raňajky v hlavnej jedálni. Čo sa týka stravovania, tak máte možnosť stravovať sa v hlavnej jedálni, alebo môžete si à la carte, kvázi à la carte reštauráciu zajednať, ale nie je to na štýl à la carte, ale je to tá fino reštaurácia, ktorú som spomínal na raňajky. My sme chodili hlavne do nej, pretože tieto raňajkové priestory pôsobili tak trošku jedálensky príliš. Čo bolo asi ako hlavné negatívum, úplne hlavné bolo teda tie juicy, ktoré tam boli. Neboli krabice, ale tu navidíte tú mašinu, ten prístroj na juicy, tak ten juice bol ako nejaký riedky, sladký, proste veľmi zvláštne. To bolo asi úplne najhoršie, čo v tej jedálni bolo. Bola tam káva, kapučíno bolo dosť pitné a nejaké ďalšie, neviem, čaj a podobné veci. Takže tá ponuka, myslím si, tá ponuka je dosť štandardná. Mne to trošku pripomínalo ponuku v hoteli Arabia Azur, v ktorom som bol presne pred rokom. Čo do rozsahu a možno aj kvality, ako bolo to asi porovnateľné. Jogurty, robené jogurty, pripravované, alebo takzvané, nazývam to priemyselné, proste hotové, kúpené. Tuto je gluten-free chlieb, ten som tu videl iba raz, možno bol každé ráno, keďže sme nechodili sem na raňajky. Manželka je celiatička, ale ona si nosí svoje, tieto egyptské je nejako moc nechutia a nie vždy to vedia dobre urobiť. Klasika raňajková, proste rôzne úpravy vajec, praženice, voľské oko, vajíčka na tvrdo. Takže čo len chcete. Stojí sa niekedy v rade. Ja som chodil dosť skoro ráno, ale už o 7 niekedy stalo 5, 6, 7 ľudí v rade na tie vajíčka. Pečivo sladké, úplne bežné. Ničím sa to nejak zvlášť nevymýkalo od ostatných egyptských hotelov podobnej kategórie. French toast, tie sladké toastiky, to som si dával, to mám rád. A pozrieme, čo sa tu ešte nachádza, ako som spomínal, vajíčka a nejaké ďalšie, toto je taká slanina, hovedzia slanina, tak to nazývali. Takže pozrite, čo vám hotel ponúka. Ako výber bol teda, ale už som bol aj v lepších hoteloch a ako som spomínal, prirovnávam to snáď skôr k tej Arábii. Ešte to tu obídeme celé a o chvíľočku sa pozrieme na večeru v tejto istej reštaurácii. Na večeri v reštaurácii sme boli vlastne len prvý večer, keď sme prišli. Trošku problém, nie trošku, ale dosť veľký problém zohnať si miesto vonku na terase, ak ste nechceli sedieť vnútri. To sme krúžili snáď 15 minút, kým sme si chytili miesto vonku
aby sme boli proste na vzduchu a vychutnávali si novembrové leto v Egypte. Tak sme si povedali, že už do tej reštaurácie viac asi nepôjdeme a každý večer sme si bukovali nejaké à la carte. À la carte sú bezplatné, platíte v nich len špeciálne nápoje. V cene máte bežné víno, pivo a nejaké základné nealkoholické nápoje. Všetky ostatné drinky plus cappuccino sa v à la carte reštauráciách platia. Hovorím o à la carte reštauráciách v areáli. Tie, ktoré sú mimo areál, tak tam sa platia všetky nápoje a v niektorých aj všetky jedlá. Takže to ale zistíte veľmi skoro. Vždy sa musíte spýtať. To sú nejaké grillované veci. Dosť ľudí bolo v tom hlavnom čase, myslím od 6:30 tu bola večera, v niektorých reštauráciách od 6:00 dokonca. Tieto reštaurácie boli na prízemí 3 podobné, každá mala iný názov, ale tá ponuka bola veľmi, veľmi podobná. To bol dosť dlhý rad, ľuďom sa žiadalo proste čerstvého ovocia, takže týpek mal čo robiť celý večer, aby krájal. Reštaurácie boli myslím do 9:00 hodiny a potom ešte bola neskorá večera od 10:00 a to ste si museli dohodnúť, to bolo skôr asi pre tých, ktorí prišli z nejakých výletov. To sme nevyužili ani raz, boli sme raz na výlete a stihli sme sa vrátiť v normálnom čase okolo 7:00 hodiny, takže sme vlastne stíhali normálnu večeru. Tuto sú také nejaká pizza a podobné veci, nejaké koláčiky tam budú, mám niektoré veľmi rád, za chvíľočku ich uvidíme. Sú ešte nejaké ďalšie veci zo slanej ponuky. No tuto myslím si, že táto ponuka, čo sa ponúkalo vonku a bolo priamo čerstvo urobené, tak to bolo dosť dobré. No a toto sú moje obľúbené koláčiky, všetky tieto rôzne béžové a hnedné, tie sú úplne fantastické. Tie farebné, ktoré chvíľočku uvidíte, tak to nie je zrovna to, čo by som vyhľadával. Takže toto je vonkajšia časť vlastne tej reštaurácie. Teraz vchádzame donútra, tak uvidíte asi zhruba nejakú ponuku. To je tá istá jedáleň, kde sme boli pred chvíľou na raňajkách vo videu. Takže tu si pozrieme, čo nám večer ponúka reštaurácia. Neviem presne názov, lebo sú dosť podobné tie názvy. A ako som spomínal, tak aj tie ponuky sú veľmi podobné. Takže ak pôjdete do Grand Waterworld a bude stále platiť to isté pravidlo, ktoré aj doteraz platilo, je, že môžete si objednať vlastne každý večer à la carte reštauráciu. Nie je tam žiadny limit, ako v niektorých hoteloch, že máte raz za pobyt možnosť navštíviť à la carte reštauráciu, takže my si fakt bukovali každý večer. A chodili dokonca aj na obed do tých à la carte reštaurácií. Obedové menu sa niekedy trochu líšilo a niektoré jedlá sa dokonca aj priplácali. Dokonca chceli sme ísť do tej rakúskej, alebo to bola nemecko-švajčiarska, že dáme si Wiener Schnitzel, mali ho tam v ponuke, ale ako nám vysvetlili, tak Wiener Schnitzel je len na večernom menučku a normálne cez obed stálo myslím 22 € v à la carte ste si doplácali. Takže keďže my radi využívame do maxima to, čo máme už zaplatené u cestovnej kancelárie, tak sme si Wiener Schnitzel nedali a dali sme si niečo, čo bolo v bežnej ponuke. Z à la carte reštaurácií sme si obľúbili aj Mexickú, tam sme boli raz na obed a dvakrát na večeru a dokonca sme si tam dali. Jedna z našej partie mal narodeniny, veľmi okrúhle narodeniny a významné, tak sme si tam dali urobiť, proste priniesť tam tortu, zaspievali, úplne fantasticky, boli strašne milý personál, ako milí ľudia boli úplne vo všetkých tých à la carte reštauráciách úslužní, všetko vám vysvetlia, čo potrebujete. Tak aj preto sme radi chodili, nemuseli sme tu nás proste byť ožvanec, ako sa hovorí, a nazerať a vyripovať jedlo odtiaľ, ale proste sme sa nechali krásne obslúžiť. A dali si vždy k tomu nejaké vínko alebo pivo. Víno bolo dosť teplé, takže to je klasika, proste dáte ľad a je to pitné. Takže znovu chválená à la carte. Ak budete tam, vyskúšajte. Neskúšali sme tie à la carte, ktoré sú v rámci Macadam Mall. To je vlastne tá budova pred hotelom, kde sú platené. Zvažovali sme síce indickú, ale proste už sme mali tak plán a každý večer nejakú tuna, že už na ňu nejak nevyšiel čas. Takže tá indická možno by mohla byť zaujímavá. Škoda, že nebola priamo tuna v ponuke, indická reštaurácia. Tu ja nekomentujem to, čo sa otvára, to, čo vidíte, lebo niektoré veci ani moc nepoznám a ani som ich neskúšal.
Ja chodím viac menej na istotu a mám rád skôr klasickejšie veci ako nejaké lokálne egyptské experimenty. Ale, no toto teda, ne, to by som asi neriskol, ale ako určite by ste si našli, ako ten výber proste je. A určite to nie je žiadny Carlton, ani proste Rixos, ani Iberotel, ale každopádne čokoládu si môžete tu nabrať, popolievať si ňou ovocie a máte vybavené. Tu nás je rozpis, to si potom zastavte a pozrite nejaké proste aktivity, činnosti. Zábava, večer, každý večer v tomto divadle bola nejaká zábava. Rôzne od tanečníkov, väčšinou tanečné predstavenia tam boli, alebo takíto nejakí hadí muži, to bolo neuveriteľné. Ja som pozoroval tie deti, ktoré sú napravo, to bolo, samé deti boli v prvom rade tam na zemi, klačali pri pódiu, tie úplne žasli, otvorené ústa. No, ako neuveriteľné veci stvárali títo chlapi, no nechcel by som to skúsiť, asi prvý a posledný krát. Toto bolo predstavenie, nejaký tribute podsta Michaelovi Jacksonovi. Nevideli sme, nabehol som tam len s kamerou trošku, aby som kúsok aspoň nafilmoval. A teraz vlastne hlavné veci v hoteli, pretože sa volá Grand Water World Makati, tak vodné aktivity vidíte, taký rýchly prehľad teraz uvidíte všetkých vodných aktivít. Pomalá rieka, či lenivá rieka, tak sa to správne nazýva. A za chvíľočku pôjdeme na tobogány, ktoré sa už náznakom myhli skôr vo videu. Takže teraz vidíme tú terasu, hlavnú budovu naľavo. Tam ten vodný svet, ten kýbel, ktorý sa prevracia rovno pred nami. A teraz to fotím vlastne z vrchu tobogánov. Takže takto na takýchto kolesách sa ľudia spúšťali dolu a to vyplulo tu do bazéna. Jedno koleso teraz prídu napravo tí, ktorí sme pred chvíľou videli hore. Vyzerá to, že to bolo naozaj dobrá zábavka, ako ľudia s deťmi sa naozaj bavili. A toto je tiež ten simulátor, veľmi zaujímavý, tak to som ešte nikdy nevidel len tu. A potom je tu takéto vlnenie a špeciálny bazén na vlny, ktorý v istých hodinách denných fungoval. A toto bolo jedenkrát tento flyboard show. Týpek proste naberal si k sebe nejakých ľudí a to sa teraz mrskne do vody, šup a už je tam. To bolo docela, to sa stretlo docela s záujmom publika. Cvičenie v bazéne, ľudia bol dosť studený ten bazén, ale neviem, neskúšal som, naše manželky to zvládli. Krásny pohľad, nádherne večer vysvietený hotel, celý areál bol úplne prekrásne vysvietený, ako to som naozaj nečakal od tohto hotela. Takže krásne proste vodopády, svetla, či tu na spredu od hlavného vstupu, alebo aj na terase, tam sa dostaneme o chvíľočku. Takže teraz lobby, nepôjdeme donútra, ale shop už sme na druhej strane, znovu zase na tej hlavnej terase večer, nejaký umelec. Tu sú nejaké, myslím, nejaké hry, alebo neviem, či to je PlayStation, alebo niečo podobné. Tomu neholdujem, takže v tom sa nevyznám veľmi. A teraz ideme trošku po areáli večer, aby ste videli, ako krásne je vysvietený. Samozrejme zákaz kúpania večer, to myslím končí o nejakej 5. alebo 6. hodine podľa sezóny a podľa západu slnka, takže ale bazén je pekne vysvietené, ale už teda majú niečo za sebou a boli dosť vylúpané kocky miestami, alebo čierne tie kocky, takže asi to očakáva nejakú rekonštrukciu. Teraz zase krásny večerný pohľad na tú reštauráciu Fino. To je krídlo, v ktorom sme bývali, ale bývali sme bližšie k halej budove. Ešte možno dôležité povedať, že hotel má nekonečne dlhé chodby a myslím si, že nemá dostatok výstupov von z chodieb tých exitov, že naozaj sa nachodíte ako stovky metrov, kým sa dostanete von z izby, niekam von z hotela, alebo nebodaj k pláži, to musíte prejsť celé to krídlo. Takže to je trošku taká špecialitka. Tuto je teda večera. Takto prebieha večera v našej obľúbenej Fino reštaurácii s výhľadom na more. A la carte prebieha tak, že objednáte si normálne jedlá z ponuky, ktoré vám prinesú, obslúžia vás, ale teraz polievku a šaláty si nakladáte tu naľavo je polievka, dva druhy polievky a sú tu rôzne šaláty, ktoré si môžete dať a potom zákusky. Ale teda hovorím, budete normálne obslúžení.
Takže preto sme si tú reštauráciu aj obľúbili. Bola tam dosť zaujímavá ponuka a úplne fantastický personál. Takže to by bol hriech ísť do hlavnej jedálne, kde budete ako školské jedálne nakladať si sami pomaly. Výber tu bol taký ako trošku skromnejšie. Na raňajky sa mi zdá, že tu bolo menej vecí ako v tých veľkých hlavných reštauráciách, ale zase za tú cenu proste toho výhľadu na more to proste stálo trošku niečo obetovať. Šaláty, hej, to si naložíte, ako som spomínal, šaláty, polievky a potom dostanete hlavné jedlo. Ako taká dosť bežná. Tie šaláty boli, myslím, dosť pekne aranžované. Nebolo ich tam 20 druhov, ale ten základ úplne bohate postačoval, dressingy nejaké. A myslím, aj víno bolo relatívne pitné, samozrejme s tým ľadom. Bez ľadu to bola taká teplá tekutina nejaká. Tá budka naľavo, taká biela, tak tam sú pečivá, chleby. Teraz vchádzame na terasu. Teda to je tá terasa, ktorú som spomínal s výhľadom. Tu je taký akoby altánok nejaký krytý. Tam som sa necítil nejak veľmi príjemne. Vždy sme sa snažili sadnúť si túto von. A tiež si musíte ráno, keď si na raňajkách pozrieť, kde je tieň, aby ste nesedeli na pražiacom slnku hneď od rána, lebo nie všade sú slnečníky a nie všade vás kryjú úplne dokonalo. No večer tu bolo trošku také negatívum jediné, na čo tu bolo, že tá terasa bola slabo osvetlená, takže keď ste si chceli vybrať, ako vidíte tu v tom zábere napravo, keď ste si chceli vybrať jedlo, pozrieť si detailne, tak ste si museli posvietiť mobilom, lebo inak ste nemali šancu prečítať to. Je trošku to sú také maličkosti, ktoré by to možno chcelo vylepšiť. Boli na stole také nejaké sviečky v takých lucernách, ale keď pofúkovalo, tak aj sviečky sa zhasínali a nedávali úplne dostatok svetla. Zase nejaká večerná zábavka, taká solo umelec, nejaká samohrajka, half playback a nejaké šlágre. Týpek gitarista. Gitarista tu bude ešte jeden. Takže ako toto je v bare, kde sedíte, popíjate a dávate si to, čo chcete. Toto je African bar, tam sme si dali, a my ako ťažko zarytí nefajčiari, sme si dali dokonca šišu. Jedenkrát, tak sme ju nejako s premáhaním zvládli. A tak to dostanete tu v tom African Bar. To je bar, ktorý je úplne hneď pri pláži. Toto je kebab bar, kde dostanete vlastne rôzne grillované veci a tiež tam nejaká zábavka. A toto je obľúbené miesto, terasa, krásny západ slnka. Odtiaľ to bol nádherný výhľad na západ slnka. To bolo úplne radosť sadnúť si a dať si kávičku. Samozrejme kávu normálnu v cene, alebo teda si doplatíte za rôzne iné, akokoľvek iná káva ako Nescafé bola platená okolo možno 4 eur, 3, 4, 5 eur zhruba podľa toho aká káva, ale krásne vysvetený areál, proste to bola radosť sadnúť si a vychutnať si to. Tu za chvíľučku uvidíme takú tú kaviareň vlastne veľmi peknú, táto bola úplne nádherná, dostaneme sa donútra, pozrieme sa na to, ešte si doprajeme výhľad von na západ slnka. Toto mohlo byť tak asi 6 hodín, typujem, lebo o 5:30 už bola tma, možno okolo 5:30, 3/4. La Pergola Café sa volá toto miesto. Veľmi pekne urobené, proste koláčiky, kávička, taká kaviarnička. A hneď vedľa vlastne tohto baru alebo vedľa tejto kaviarne sa nachádza talianská reštaurácia à la carte, ktorú o chvíľočku uvidíme. Aj v tej sme boli raz. Zase krásny výhľad. Ten areál je naozaj veľký, takže máte prechádzať. Tiež sa môžete prechádzať aj po vedľajších hoteloch, ktoré patria do siete The Red Sea Hotels. Toto je talianská reštaurácia, práve tu prebiehali nejaké narodeniny, oslava. Personál sa zabával, gratuloval, proste bolo to veľmi fajn. Nebolo ani veľa ľudí, to bolo možno 8, pol 9, takže asi tá hlavná vlna večerí už skončila, hostia zrejme poodchádzali. Takže tu sme si tiež vychutnali večeru. Takže vážení, to by bolo asi snáď všetko. Ešte vám doprajem jeden krásny západ slnka. Takže toľko všetko k tomuto hotelu a ďakujem za vašu pozornosť.